Dobre, čaute ľudia, po nejakej dobe v novom videu, kde začneme, akoby, prepáčte, trošku nejaká doba behla. Dobre, ideme sériu, kde doba behla. Dobre, ideme sériu, kde a zase okno. Dobre, minútka, no. Mne to je jedno. No, dajte aj. Pačte, tretí raz. Návšteva. Kde sme, čo sme chceli, ide sa séria, kde som dostal ovčie kiahne, kde ako fanúšikovia aj v škole, aj mimo školy, ľudia ako fanúšikovia chceli, aby sme na kanále natočili ďalšie video, kde mám ovčie kiahne. Teraz máme takú sériu, že day 1 po day niečo, dokým sa po ňu zdraví. Dobre, prvá časť. Vysvetlíme si, čo sú to kiahne. Kiahne sú, keď som čítal, že by som vedel čo povedať, ochorenie, ktoré sa to častejšie je najlepšie dostať ako dieťa, než dospelý, lebo dospelý dostane horšie a môže skončiť na infúziách, čo je nevýhoda. A práve že výhoda je práve deťom preto, lebo... Počkaj, kde sme? No? Dobre. Minútka. Len treba minútku, lebo návšteva prišla, nech si dám tortu. Položíme tortu. A ideme dokončiť, čo sú kiahne. Takže sme skončili, že práve že deti majú na tom lepšie než dospelí, lebo že keď deti dostanú kiahne, majú slabšie, alebo nie je že povedané slabšie, ale ďalšia časť príbehu, kde je pokračovanie v angličtine, alebo keď povieme anglicky continue series, keď som to vyslovil správne. A možno ešte si dačo povieme, takže dobre, na pokračovanie príbehu. Pošiel som na hodinu, kde som 4 vyučovacie hodiny, tak do pol druhej ma bolela hlava a potom keď som pošiel domov, hlava ma prestala bolieť. Medzi tomu som potom ešte čakal za rodičmi, nech im poviem, že mám kiahne. Sestra nabehla, povedal, že mami, mám kiahne. Nie tak, oprava. Že mami, Kiko má kiahne. A mama dostala šok. Prezrela mi, že kde mám tie kiahne. A kiahne 2 na boku a na chrbte. Takže potom skončil s legendárnou vetou, že mi povedal, vítaj v našom klube. Lebo kto si má predstaviť? Vesmír asi ma, ja neviem, skúša. Otvorím dvere, že by nebola taká ozvená. Že mám narodeniny 15 rokov. A teraz ako darček, síce som dostal darčeky, nejaké sladkosti, 2 šampanské a podobne. Dokonca som dostal, lebo som fanúšik Barcy. Položíme si to bokom, tak ide na stôl a ako darček, prvý darček, ktorý som si všimol, boli tie, jak sa volajú, ovčie kiahne. Dobre, takže z tej prvej série je to všetko, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v day 2. Čaute.